Vážené dámy, vážení páni, vážení zástupcovia médií, milí naši priatelia a hostia. Mimochodom, toto bola autentická symfónia, ktorú zložil Pražský symfonický orchester len na počesť našej novej vlajkovej lode. Takže dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej konferencii pri príležitosti exkluzívnej slovenskej premiéry nového modelu Škoda Super. Vítam medzi nami aj tým našej spoločnosti Škoda Auto Slovensko, obchodných partnerov a samozrejme našich konateľov, a to inžiniera Karola Sklenáža a nášho nového konateľa zodpovedného za oblasť financií, IT a personalistiky, pána inžiniera Andreja Šocha. Už by som rád odovzdal slovo nášmu ďalšiemu konateľovi, pánovi inžinierovi Karolovi Sklenážovi, ktorý prichádza povedať vám viac o našej novej vlajkovej lodi. Ešte raz krásny dobrý deň aj z mojej strany. Dovolte mi privítať vás na stánku Škoda. Ale nie len vás, ja by som strašne rád privítal aj náš nový model Škoda Super, ktorý je naozaj tým prvým modelom, ktorý sme priviezli na slovenský trh. O tomto aute sa už v posledných mesiacoch napísalo strašne veľa. Máme ešte v pamäti narodeninovú novinársku veľkú oslavu, ktorá bola v Prahe vo februári, ale napriek tomu dovolte mi pokúsiť sa zhrnúť najdôležitejšie fakty, ktoré sú dôležité pre tento model, i keď si uvedomujem, že o tomto aute už bolo napísané toľko, že z mojej strany je veľmi ťažké podať vám nejakú úplne novú informáciu. Model Superb je dovršením modelovej ofenzívy, ktorú značka Škoda nastartovala v roku 2012. Je to takým vyvrcholením a do tohoto modelu vložila všetko naj, čo len mohla. Vložila do toho všetok svoj vložila do toho všetku svoju starostlivosť, precíznosť, lásku k technike. A musím vám povedať, že značka Škoda je na ten model veľmi, veľmi pyšná. Keby som mal zhruba zhrnúť také tri základné charakteristiky, ktoré boli veľmi dôležité pri definícii tohoto modelu ako následníka vlajkovej lodi značky Škoda, musím podotknúť, že sa značka sústredila predovšetkým na veľmi moderný, dynamický a napriek tomu elegantný dizajn. Sústredila sa na priestor pre pasažérov, ešte raz na priestor pre cestujúcich na zadných sedadlách, na batožinový priestor, to znamená to, čo je pre túto značku veľmi typické. A sústredila sa samozrejme aj na to, čo ženie automobilový trh dopredu. To sú nové technológie, ale nie preto, aby boli, ale hlavne, aby boli to technológie funkčné, ktoré slúžia vodičom, ktoré slúžia posádke a spríjemňujú komfort a jazdu. Model Superb je tým pádom asi o 28 mm dlhší. A čo je podstatné, jeho rázvor je o 80 mm väčší a tento rázvor sa tým pádom plne využil pre komfort posádky a hlavne sa využil pre veľkosť batožinového priestoru, ktorý oproti predchodcovi narastol o plných 30 litrov až na úzky hodných 625 litrov. Ponuka motorov je taktiež veľmi široká, od nástupného dieslu s 88 kW až po najsilnejší benzínový motor s 206 kW. To všetko pokrýva 6 agregátorov, 3 benzínové a 3 dieslové, samozrejme aj s pohonom 4x4, a to je pre verziu limuzínu, tak pre potom pozdejší model kombi. Ale čo je všetko, čo je oveľa dôležitejšie, že samozrejme tieto motory musia spĺňať najprísnejšie emisné predpisy EU 6, ale tieto motory sú zhruba o 20% výkonnejšie, ako mal predchodca, ale o 30% úspornejšie a efektívnejšie, takže s nástupným dieslom, s najúspornejším motorom tento model dokáže dosiahnuť kombinovanú spotrebu 3,7 litra, alebo čo je veľmi dôležité v niektorých krajinách, CO2 hodnotu 95 gramov na kilometr. Je predkaný najnovšími technológiami. Nebudem spomínať asistenčné systémy, pretože ich je v tomto vozidle strašne veľa, aby som vás s tým veľmi, veľmi nudil. Pokúsim sa pozrieť na iné technológie, ktoré sú, myslím si, že pre značku Škoda úplne nové. Úplne nový infotainment systém, ktorý ponúka napríklad Wi-Fi pre posádku s veľmi rýchlym internetom. Ovládanie rádia a všetkých multimediálnych prístrojov zo zadných sedadiel.
je to napríklad otváranie zadnej kapoty iba nohou alebo elektronické nastavenie tlmičov. Toto je iba krátky výsek toho, čo tento model samozrejme ponúka. Toľko k najvýznamnejším novinkám a mne už asi neostáva nič iné iba povedať jednu informáciu, ktorá o tomto modelu a hlavne na slovenskom trhu ešte chýbala. A to je jeho cena. Základný model vo výbave Aktiv s motorom 1,4 92 kW, čo je nástupný motor pre tento model, bude od ceny 21 290 eur. Je to ponuka, ktorá je samozrejme tak ako u predchodcu so štvoročnou zárukou a so štvoročným servisom, ktorý je poskytovaný zdarma. A to všetko ešte pri doživotnej záruky mobility, ktorú nazývame prémium. Keby sme túto cenu samozrejme chceli tak trošku porovnať, je to asi zhruba v ceníkovej cene 1200 eur menej než od svojho predchodcu. A pritom je ďaleko viac vybavenejší. Nielen asistenčnými systémy, ale má v základe aj klimatronik, má zadné parkovacie senzory alebo multifunkčný volant. Takže si myslím, že to je veľmi dobrá a férová ponuka pre takto krásne, nové, moderné auto. Vážené dámy, vážení páni, samozrejme toto je naše star našeho hviezda, našeho stánku, ale samozrejme ponúkame tu aj ďalšie novinky, ako sú napríklad Action Model Red & Grey, alebo Action Model Edition, ktorý je pripravený práve preto, pretože značka Škoda v roku 2015 slaví 120 rokov existencie a 110 rokov výroby automobilov. Takže ďakujem veľmi za pozornosť, toto je z mojej strany všetko. Ďakujem. Rajta, pekne. Pánovi Sklenákovi za prezentáciu. Ďakujem samozrejme veľmi pekne aj choreografovi a tančíkovi Jarovi Bekrovi za úvodnú show. A ďakujem, milé dámy a páni, aj vám za vašu pozornosť, za váš čas. Verím, že sa vám nový model bude páčiť tak ako nám. A zároveň vás pozývam do vašej konferencie na individuálne rozhovory so zástupcami našej spoločnosti, s našimi konateľmi, na malé občerstvenie a nezabudnite si zobrať aj balíček s vašou správou. Krásny deň. Ďakujem.